Toto videjko je určené pre ľudí, ktorí už Haikyuu videli. Keď ste nevideli Haikyuu, toto video nebude pre vás, pretože tu preberiem veľa spoilerov. Vlastne preberiem tu celkovo všetky série, všetky zápasy, ako sa odohrali, aby tí, čo sa im nechce rewatchovať Haikyuu znova, pretože bude nový film Karasuno vs Nekoma. Pomená to úvod, len tak rýchlo preskáčem, pretože v prvých 8 dieloch sme sa zoznamovali iba s postavami. Prišiel tam Nishinoya, prišiel tam nový tréner, Azumane, Eso Karasuna. Slúžilo to iba na zoznam prvých 8 epizód a Nekoma sa prvýkrát objavila až v 11. časti, kde mali tréningový zápas. Malý fun fact, ani vtedy, keď mal Karasuno najsilnejší tím, neporazili Nekomu ani raz, ani keď tam bol Jisa na Kyojin, malý obor. Je to hlavne preto, lebo Nekoma má veľmi dobrú defenzívu a teraz, ako k ním prišiel ten nový smečiar Levi, tak majú extrémne dobrú ofenzívu aj defenzívu, takže to bude ešte zaujímavé. Moc sa teším na ten film. Začína sa ich prvý veľký turnaj Intahai, ktorého sa účastní 60 tímov a iba jeden, čo vyhrá, postupuje do Japonska. Poďme sa presunúť na všetky zápasy, čo sa hrali, ale ešte predtým mali jeden priateľský zápas proti Aoba Josai, ktorom vyhrali 2-1 na sety, ale vyhrali len preto, lebo tam nebol ich kapitán. Ďalší priateľský zápas, ktorým tréner dohodol, bol proti Nekome. Keďže to bol priateľský zápas, tak skončil vyčerpaním obidvoch tímov, okrem Hinatu samozrejme, a Karasuno nevyhral ani jeden zápas z troch. Okolo 15. epizódy sa začal prvý zápas na Intahai, ktorý bol proti, neviem jak sa volá tá škola, ale bol tam Daicho Kamoš zo základky a totálne ich Karasuno rozdrtilo. Potom sa začal zápas proti Dateko, kde sa používali iba kviky, zatiaľ so zatvorenými očami Kageyami a Hinati. Klasický Asahi smeč a Nishino je super libero, nemajú ešte extrémne silné útoky a aj tak dokázali Dateko železnú stenu poraziť a Asahi to najkrajšie ukončil. V 19. časti sa začal boj s Aoba Josai. V tomto zápase sa ukázalo, aké má Sugawara kvality ako záložný nahrávač a Kageyama sa pri konci zbavil označenia kráľ ihriska, avšak nedokázali ich poraziť, za stavu 32-30 prehrali proti Aoba Josai posledný set. Karasuno sa dostal do depresie, ale v priebehu jednej epizódy sa zase postavili na nohy. Až taká veľká depresia tu zase nebola. A začali sa pripravovať na jesenný turnaj. Poslednú šancu pre tretiakov, aby sa kvalifikovali na Falcon, turnaj v Tokiu. Tým sa skončila prvá séria. Druhá séria. Keďže sa Karasuno chce dostať na vrchol, musia trénovať a ich tréner im vybavil kemp v Tokiu so samými dobrými tímami. Hinata začal zisťovať, že jeho quick so zatvorenými očami nie je až tak účinný proti silným tímom, ako napríklad Aoba Josai, čo ich porazilo, a prešli si krízou. Hinata musel zistiť, aký útok má trénovať, aby v predkolách na jeseň zvíťazili. Karasuno cestuje na ďalší kemp proti silným tímom a Hinata sa naučil, ako sa sústrediť na loptu. A Kageyama urobil tento útok, vlastne nenahráva priamo, ako to robil predtým, ale nahráva tak, že v bode, kde má Hinata udrieť, tak sa lopta na chvíľu zastaví a proste udrie. Asi všetkým, čo videli Haikyuu, to bude jasné, ale nie len Hinata a Kageyama sa v niečom zlepšujú. Celý tím sa v niečom zlepšil. Okrem Tsukishimu, samozrejme. Ale on má vlastný depresívny príbeh a už si tým za asi 10 dielov prejde, takže sa začne snažiť aj on. Zhruba v 10. dieli sa skončil tréningový kemp, ale každý si z neho niečo odniesol. Celé Karasuno si z toho odnieslo synchro kogeki, synchronizovaný útok, Nishinoya vlastne skočí od čiary a prihrá nahrávku, to si z toho odniesol Nishinoya, a Asahi podanie s výskokom a stal sa z nich veľmi obstojný tím. Začínajú sa predkola na jesenný turnaj, avšak im stačí vyhrať 2 zápasy namiesto 8, keďže boli v top 16 na jarnom turnaji. Obidva kvalifikačné zápasy vyhrali a kvalifikovali sa na jesenný turnaj. Prvý kvalifikačný zápas nebol až taký zaujímavý, ale pri druhom som sa zasmial, Josenji bol fakt zábavný tím. Zábavný v takom zmysle, že raz videli synchronizovaný útok od Karasuno a hneď to išli vyskúšať. Samozrejme, že sa im to dojebalo ako inak. No čo čakáš? No čo čakáš? Kvalifikovali sa na jesenný turnaj a ich prvý súper na jesennom turnaji bol Vakunan, ktorý bol veľmi silný tým a špecificky a hlavne ich kombinácia a inteligentná hra, ktorá určovala tempo zápasu. Yamaguchi sa tam dosral a kapitánovi sa vybili zuby. No ale nakoniec vyhrali. Druhý zápas bol hneď semifinále proti Aoba Josai znova, kde prizvali bláznivého psa. Hrali tam ako v prvom zápase a to, že majú OP figurku, ktorú vie použiť iba Oikawa,
na 100% im nezaručí výhru. Značne im pomohol vyhrať druhý set, ale tesne a tretí set bol veľkolepý. Iným slovom sa to ani nedá popísať a nedokážem to len rozprávaním ani priblížiť. Tretia séria. Hneď deň na to, ako vyhrali semifinále proti Aoba Josai, sa ide hrať v finále proti Shirato Rizave. Akože mohli im dať aspoň deň odpočinku. To im asi netreba, keďže Kageyama s Hinatou ešte trénovali večer pred zápasom. Toto bol rozhodne najlepší zápas zatiaľ čo tam bol. Odporúčam pozrieť aspoň týchto 10 častí pred filmom, pretože to vás dostane do deja. Tam čo sa dialo, nedokážem ani popísať. Vyhrali 3-2 na sety a kvalifikovali sa na jarný turnaj Falcon v Tokiu. Bolo to tak emotívne, že mi skoro ukápla slza, ale iba skoro. Posledné dve epizódy 4. série boli upriamené na Nekomu, ktorá prehrala prvý zápas proti Fukurodani. To sa ani nemôžeš čudovať, proste oni tam majú tohto týpka, čo je najväčší frajer. Moja najobľúbenejšia postava v celom anime je proste tento týpek, Boku, ako sa volá, neviem. Halus, že najobľúbenejšia postava, neviem, jak sa volá. No poďme ďalej. Takže prví prehrali, ale prví traja postupujú, takže porazili hadov a dostali sa na Falcon. Neviem sa dočkať zápasu Karasuno versus Nekoma. Nadmieru sa teším. V 4. sérii sa stalo dosť vecí. Odštartovala prípravami na jarné majstrovstva. Kageyamu zavolali na medzinárodný japonský kemp na týždeň a Tsukishimu na športový tábor do Shirato Rizavy. Samozrejme Hinata nemohol ostať pozadu za Kageyamou, takže sa preplížil do Shirato Rizavy a tváril sa, že ho tam nikto nevidí. Ale nakoniec to skončilo tak, že ho tam ich tréner nechal zbierať lopty. Zo začiatku som nechápal, že na čo tam vlastne ostáva. Vlastne ani on nechápal, že na čo tam ostáva, keď má zbierať iba lopty. Ale netrvalo mu to dlho, kým prišiel na to, že si tam chce zlepšiť svoje príjmy, takže sa naučil split step a prijímať lopty. Mali ešte jeden cvičný zápas s Dateko pred Falcon turnajom, ktoré sa kurevsky zlepšilo a bol im ťažkým súperom, ale aspoň si na nich natrénovali dobré ťahy. Z celého Japonska sa tam dostalo len 47 škôl a ich prvý zápas bol proti, neviem ako sa volá ten tím, ale viem, že mali v nápisku dačo ako aj z malého potoka sa dokáže stať veľká rieka alebo dačo také a porazili ich 2-0 na sety. Takže až takí silní neboli. Karasuno, Nekoma a Fukurodani postupuje do druhého kola. Karasuno sa tam stretlo s veľa silnými hráčmi a čím ďalej pôjdu, im to bude ťažšie. Hej. Ďalší súper, dvojčatá a N-Wordiak sú úžasní. Dokázali zopakovať Kageyama Hinata Quick a to hneď 3-krát v rade. Ale Karasuno sa aj tak nevzdalo. Ryu svojou mentálnou odolnosťou doručil posledný bod. Karasuno vyhral prvý set. Medzi tým hrala Nekoma proti silnej škole v obrane, takisto ako sú oni, takže to nemali také ľahké, ktorých úlohou bolo vyčerpať ich hlavného nahrávača a rozhodiť im tak hru, ale našťastie sa im to nepodarilo a vyhrali 2-0 na sety. Karasuno pokračoval v tlaku, ale hneď ich aj stopli, lebo N-Wordiak musel mať extrémne silné podania a dvojičky hneď museli tam páliť také isté útoky ako Hinata Kageyama Quick. Našťastie majú blokára, ktorý to najviac neznášal, Tsukishimu, a veľakrát ich zastavil v kľúčových momentoch. Síce prehrali druhý set, ale mentálne nepadli. V treťom sete sa im podarilo zvíťaziť 32-30 krásnym blokom od Kageyamy a Hinaty proti, nazveme ich N-Wordiak a dvojičky. Postúpili do tretieho kola a nastúpia proti Nekome. Film je na Slovensku od 30. v kinách, takže dúfam, že vám videjko pomohlo rozpomenúť si, čo sa stalo a vidíme sa pri ďalšom videjku. Napíšte sem do komentu, keby som také dôležité informácie zabudol a ja sa s vami lúčim. Vidíme sa pri novom videjku. Čauec!